Milí bratia, sestry, milí priatelia, vítame vás v týchto sviatočných dňoch, kde si pripomíname narodenie Spasiteľa Pána Ježa Krista. A naše zhromaždenie začneme piesňou pod číslom 61. Budeme spievať pieseň pod číslom 61 v sveté dobie. Nebeský Otče, my prichádzame k Tebe v mene Pána Ježa Krista. Ďakujeme Ti, že môžeme oslavovať a pripomínať si narodenie Tvojho Syna, Pána Ježa Krista, ktorý na túto zem prišiel len kvôli nám. Kvôli nám, Pane, Ty nás poznáš po mene, vieš, kde sa nachádzame. A my Ti chceme zdať česť a chválu dneska, toto ráno. Prosím, Otče, aby Tvoje slovo zaznelo. Prosím, aby všetko, čo bolo to hovorené, piesne a hudba, by bolo na Tvoju oslavu. Aby sme poznali, že Hospodin je medzi nami a Hospodin je s nami. Ďakujeme Ti, že nás miluješ a ďakujeme Ti, že môžeme tu byť. Vítame ťa medzi nami a nech si požehnaný. V mene Pána Ježa Krista, náš nebeský Otče. Amen. Posaďte sa, bratia a sestry, a z Božieho slova nájdite si Evanjelium svätého Lukáša, 2. kapitolu, 1. až 14. verš. Evanjelium svätého Lukáša, 2. kapitola, budeme čítať od 1. až po 14. verš. Ešte pred čítaním Božieho slova by som vás chcel všetkých privítať, známych i domácich zboru a taktiež i všetkých návštevníkov, ktorí ste tu možno na prázdninách alebo na rekreácii, tak sme radi, že ste si našli čas a že ste prišli do domu Božieho. Posilniť sa s Božím slovom. A ja verím, že keď z nás bude vyžarovať tá Božia láska, že budeme naozaj požehnaním jeden druhému. Z Božieho slova budeme čítať Evanjelium Lukáša, 2. kapitola. Čítaniu Božieho slova postaneme. Toto hovorí Božie slovo. A stalo sa v tých dňoch, že vyšiel rozkaz od cisára Augusta, aby bol popísaný celý svet. Tento prvý popis sa udial vtedy, keď bol Cyrenius vládárom nad Sýriou. A išli všetci, aby sa zapísali každý do svojho vlastného mesta. A tak odišiel aj Jozef od Galileje z mesta Nazareta hore do Judska, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu štelade Dávidovej. Aby sa zapísal s Máriou, sebe zasnúbenou manželkou tehotnou. A stalo sa, keď tam boli, že sa naplnili dni, aby porodila. A porodila svojho prvorodeného syna a zavinula ho do plienok a uložila ho v jasliach, pretože nemali miesta v úchylišti. A pastieri boli v tom istom kraji nocujúc na poli, zamieňajúc sa po strážiach, strážili v noci nad svojim stádom. A hľa razom sa postavil anjel Pánov vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila a báli sa veľkou bázňou.
Ale aniel im povedal, nebojte sa, lebo hľa zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes Spasiteľ, ktorý je Kristus, Pán v meste Dávidovom. A toto vám bude znamením. Nájdete nemluvňatko zavinuté v plienkach a ležiace v jasliach. A zrazu sa zjavilo s anielom množstvo nebeského vojska, chváliacich Boha a hovoriacich sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj, v ľuďoch zaľúbenie. Toľko z Božieho slova. V podstate sa, bratia, sestry. Zvesť Vianoc je krásna a zvesť Vianoc je radosná. A vďaka Bohu za to, že Boh miluje radosť. Že Boh má rád radosť, pokoj, harmóniu. A v 11. verši ešte raz vám ho prečítam, lebo narodil sa vám dnes Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán v meste Dávidovom. A 13. verš. A zrazu sa zjavilo s anielom množstvo nebeského vojska, chváliacich Boha a hovoria, sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj, v ľuďoch zaľúbenie. Radujte sa. Radujte sa, bratia, sestry, milí priatelia, lebo narodil sa vám dnes Spasiteľ. Dnes si pripomíname narodenie Pána Ježiša Krista. Vy, ktorí máte rodiny, vy, ktorí máte deti, alebo vy, ktorí ste boli deťmi a ste deťmi, tak viete, že vo vašom živote sú dni, kedy máte narodeniny. Na tieto narodeniny sa niektorí tešíte a na tieto narodeniny dni v týchto vašich narodeninách sú iné ako bežné dni. Stretnete sa s rodičmi, stretnete sa s rodinami, prajete si všetko dobré. Vlastne si pripomínate deň, kedy vám Boh dal život, narodenie. A je to dar. Deti sú darom od Boha. Ježiš Kristus je dar pre svet od Boha. A ja by som, bratia, sestry, chcel, aby sme v tomto duchu dneska tu boli i dnes ráno a pripomínali si ten veľký dar, ktorý prišiel od Boha v Pánu Ježiši Kristu. Máme pripravené aj piesne, aby sme piesňami a hudbou oslávili nášho Pána a jeho narodenie. Prosím, aby ste si uvedomili, že Boh bol, Boh je a Boh bude. Boh je, Boh bol a Boh bude. Ako dieťa som vždycky rozmýšľal, no ako mohol byť predtým, keď sa ale narodil. Pretože som rozmýšľal ako dieťa. Ale ako dospelý už tak nerozmýšľam. Lebo viem, že Boh bol predtým, než sa narodil v tele. Boh bol, Boh je a Boh bude. A tak, bratia, sestry, teraz by som poprosil o pieseň. Pod modrým nebem, při svitu hvězd, pod bílým sněhem tisíce měst, září a jása, že naše spása zrozena jest. Je dobré, už je dobré, lebo se nám narodil Spasitel. Thank you.
Je dobré, je dobré. Zrodil se Emanuel. To znamená Bůh s námi. Která Pana počne a porodí syna a nazví jeho jméno Emanuel, čo je preložené s námi Bůh. Je dobré, keď je s námi Bůh, keď je prítomný i tohto rána s námi. Bratia, sestry, milí priatelia, ja som veľmi rád, že tu máme medzi nami i Filipkovho učiteľa hudby na trúbku, pána Macko. Pán Macko je tu medzi nami a bol taký ochotný, že prišiel medzi nás dneska ráno a zahrá jednu pieseň. Niektorí budete aj poznať spolu s Filipom na trúbku. Tak prosím. Myslím, že to bolo veľmi pekné a bolo na Božiu slavu. Myslím, že pán učiteľ Matko, myslím, že robíte dobrú prácu a sme veľmi vďační, že ste tu medzi nami. Že Filip môže hrať. Z Božieho slova, bratia a sestry, by som chcel ešte prečítať Evanjelium svätého Matúša, 1. kapitola 18. verša. Môžete sedieť. Takto hovorí Božie slovo. A narodenie Ježiša Krista bolo takto. Keď bola jeho matka Mária zasnúbená Jozefovi, prv ako sa zišli, bola nájdená tehotná zo svätého ducha. Ale Jozef jej muž súd spravodlivý a nechcúc jej urobiť potupu, chcel ju tajne prepustiť. A keď o tom premýšľal, hľa, ukázal sa mu anjel Pánov vo sne a povedal: Jozefe, synu Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo je v nej splodené, je zo svätého ducha. A porodí syna a nazveš jeho meno Ježíš, lebo on zachrání svoj ľud od ich hriechov. Prečítam tento verš ešte raz. A porodí syna a nazveš jeho meno Ježíš,
lebo on zachrání svůj lid od jejich hriechů. A to všechno se stalo na to, aby se naplnilo to, co bylo povedané od Pána skrze proroka, který povedal: hľa, Pána počne a porodí syna a nazvu jeho meno Immanuel, čo je preložené s nami Boh. Ak si vy, ktorí poznáte Evangelium Jána, prvú kapitolu, tak si pamätáte, že je napísané: na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. A zase sa píše v Biblii: a to slovo sa stalo telo a stánilo medzi nami. To slovo sa stalo telo. Kto je to slovo? To slovo je Ježiš Kristus. To slovo sa stalo telom a my si dneska pripomíname narodenie Pána Ježiša Krista, kedy sa stal človekom. A tu je napísané: a nazvajte jeho meno Immanuel, čo je preložené s nami Boh. Tu je znova potvrdenie toho, že keď sa Ježiš Kristus narodil, narodil sa Boh. Nie, že sa Boh narodil, ale že Boh vošiel do tela človeka a narodil sa ako človek. S nami Boh. S nami Boh. A Jozef, prebudiaca zo spánku, učinil, ako mu nariadil anjel Pánov a prijal svoju manželku, ale jej nepoznal, dokiaľ neporodila svojho prvorodeného syna a nazval jeho meno Ježiš. Tak ako mu to prikázal anjel. Teraz by som prosil o pieseň Aké to dieťa. Ja som, ktorý som. To dieťa, ktoré sa narodilo a v Betleheme, není Ježiško, ktorý
prináší nám dáčeky, ale je to Boží syn, ten, kdo nám donesol spasení. A vítáme se v této pěsni, či Maria o tom věděla, že toto dieťa, ten její maličký, může, že její život premení. A viete o tom aj vy, že to dieťa môže aj váš život premeniť. On je Bohom stvorenia. On je Baránok Boží. On je ja som, ktorý som. Nenapísal ho ani známy ľudský skladateľ, ani Spojené národy neprišli s takýmto riešením. Ani na východe, ani na západe, ani na juhu, ani na severe sveta. Príbeh Vianoc, narodenie Pána Ježiša Krista, pochádza z neba. Od nášho nebeského Otca, od Boha, stvoriteľa neba i zeme.
Boh Otec, Boh Syn a Boh Duch Svätý prišli s týmto plánom spasenia pre človeka, pre ľudstvo, pre nás Slovákov, pre Čechov, pre všetky národy na zemi. Prišiel s týmto Božím plánom spasenia pre teba, pretože Boh všetko vie. Boh vie. A v Biblii sa píše, že už pred založením sveta Boh prišiel s týmto plánom, ako zachrániť teba, ako zachrániť mňa. A je napísané, že to bolo v Pánu Ježiši Kristu. Aby mohol Pán Ježiš Kristu za nás zomrieť, milí priatelia, musel sa najskôr narodiť. A v Biblii sa píše o tomto narodení Pána Ježiša Krista. Čítame o tom v Starom zákone. Prorokovali o tom proroci, ktorí žili ďaleko, ďaleko rokov predtým, než sa narodil Pán Ježiš Kristus. Začnem od Pána Ježiša Krista. Tam je napísané, že sa bude hovoriť z Nazareta. Jozef a Mária žili v Nazarete. Budú volať Nazarecky. Viete prečo Nazarecky? Ja som sa narodil vo Vavrišove. No, vo Vavrišove nie, Mikuláši. Ale vyrástol som vo Vavrišove. A keď niekomu poviem, odkiaľ som, tak povie, o, ty si Vavrišan. Však o Pánu Ježiši Kristu vedeli, že je Nazarecky. To bolo proroctvo a preto sa to muselo naplniť, že ho bude volať Nazareta. Ale nám máme napísané za cisára Augustína, tak nejakša, Augusta, ďakujem, môžete sa pripojiť. Za cisára Augusta, on si zrazu zmyslel, že chce väčšie dane a urobím sčítanie národa. Nie, nie je to napísané v Biblii, že chce väčšie dane, ale na čo je sčítanie národa? Aby boli väčšie dane. My si povieme, že to prišlo z jeho mozgu. Z jeho. Ale viete, že to bolo biblické? Tam je napísané, že sa narodí král Izraela, kde? V Betleheme. A predstavte si, že v tej dobe zrazu Jozef a Mária vyšiel tento zákon a oni musia ísť do Betlehema. Z Nazareta. Prečo? Pretože biblické proroctvá sa musia plniť. Pretože Boh má pravdu a Božie slovo má pravdu. Ja vám to len ukazujem, bratia a sestry, že Biblia má pravdu. A tak Jozef a Mária stanú a musia ísť do svojho mesta Betlehema, aby sa zapísali. A viete, že tu sa koná zase proroctvo pred očami všetkými ľuďmi, pretože je napísané v Betleheme. Pretože ty, mesto Betlehem, nebudeš pozadu. Ale v tebe sa narodí ten král. A toto bolo povedané aj Herodesovi. Bratia, sestry, milí priatelia, zvesť o Pánu Ježiši Kristu je taká dôležitá u Boha. Taká vzácna, že Boh povedal anielom, aby išli zvestovať o Pánu Ježiši Kristu. O tom diele spasenia. A ja som možno vám spomínal, ale keď sa dva národy, dva štáty začnú jednať o niečom dôležitom, bratia a sestry, tak tam pošlú tých najväčších hodnostárov štátu. Keď je situácia veľmi vážna, alebo keď je situácia veľmi dôstojná, tak tam idú prezidenti, aby sa zišli a rokovali. Chcem vám povedať, bratia a sestry, že milí priatelia, že Boh neposlal hockoho zvestovať Márii, čo sa ide diať. Boh poslal aniela Gabriela Zachariášovi a tam čítame, bratia a sestry, že aniel Gabriel hovorí, ja stojím pred Bohom. Ja stojím pred Bohom. A Boh poslal mňa, aby som ti zvestoval, Zachariáši, čo sa ide diať. Budeš mať syna. Budeš mať dieťa a nazveš jeho meno Ján. Potom čítame, že ten istý aniel sa zjavil komu? Márii. A zvestoval jej čo? Dobrú zvesť. Porodíš syna. Panna, porodíš syna. Takže koho si vybral Boh? Ten najvyšší aniel, ktorý bol pri ňom. Aniel Gabriel stojí pred Bohom. A Boh ho posiela. Boh ho posiela na svet, aby zvestoval Márii a Jozefovi, že ich život sa začína meniť. Mária bola si vyvolená. A Mária hovorí, nech sa stane vôľa Božia. Nech sa stane podľa tvojho slova. To znamená, nech sa stane vôľa Pánova. Som dievka Pánova. To znamená, Mária odovzdáva svoju vôľu komu?
Bohu, nech sa stane podľa tvojho slova. Mária sa mohla stať rebelkou. Povedať si, ja si budem robiť, čo si ja chcem. Nepôjdem podľa Božieho plánu. Je plno ľudí na svete, ktorí si tiež robia, čo chcú. Bratia a sestry, nechcú, aby sa konala tvoja vôľa ako v nebi, tak i na zemi. Chcú mať svoju vôľu, pretože Boh nám dáva slobodu sa rozhodovať. Boh není diktátor, aby povedal, toto bude takto, toto bude takto, toto bude takto. Boh nám dáva ľuďom slobodnú vôľu. Vyvol si tento dar, tento príbeh, túto skutočnosť spasenia, narodenia Ježiša Krista, vyber si. Počúvajú, ja som to pripravil. Mária sa rozhodla, Jozef sa rozhodol, pôjdeme podľa vôle Božej. Podľa toho, čo nám pripravil. Uvedomujete si, že nikto tu z vás nesedí dneska ráno zbytočne. Sedíte tu na to, pretože Boh vám dal do srdca, alebo Boh vám pripravil okolnosti, aby ste tu boli, aby ste od Neho počuli slovo. Slovo Vianoc, slovo o tom, že Boh má s vami svoj osobný plán. I Márii, i Jozefovi povedal svoj osobný plán. Mám s vami takýto plán. A Boh vás má s vami svoje plány i dnes. Mária a Jozef mohli odmietnúť, ale neodmietli. Prijali Boha, jeho plán. Boh použil anielov. Anieli, jeho služobníci, prišli a zvestovali. Zvestovali pastier. Viete si predstaviť, aký to musel byť šok? Zrazu sláva nebeského vojska. A si myslím, že ich dni už nikdy neboli rovnaké, lebo sa im zjavila sláva nebeského vojska. Musím vám povedať, že na základe mojej skúsenosti, keď príjmete Pána Ježia Krista ako svojho pána a spasiteľa, na ten deň nikdy nezabudnete. Nie, že sa mi zjavila sláva nebeského vojska, ale moje hriechy boli odpustené. Cítil som sa ako znovu zrodený, tak ako to Biblia hovorí. Cítil som sa veľmi biely, bez hriechov. A bol som bez hriechu, lebo krv Ježiša Krista nás očistil od každého hriechu. A cítil som sa veľmi šťastný. Kedy to bolo? Keď som povedal, Pane Ježišu, áno, som hriešný. Prijímam ťa ako svojho pána a spasiteľa. Tí anieli, keď uvideli Božiu slávu, možno ste sa ich mohli po 10, 20 rokoch tesne pred smrťou opýtať, aké to bolo? Oni by vám povedali, nezabudnutelné. Biblia hovorí, musíte sa narodiť znova. Tento akt je nezabudnutelný. Tento akt je nezabudnutelný, bratia a sestry. Nikdy nezabudnete na ten deň, kedy ste odozdali svoj život Bohu a kedy ste ho prijali ako za pána a spasiteľa. V Biblii sa píše o hviezde. Píše sa o mudrcoch. A traja my máme, v Betleheme väčšinou sa hovorí o troch. My nevieme, či boli traja. Ale podľa darov hovoríme, že asi boli traja. Lebo donesli tri rôzne dary. Donesli. Prišli mudrci z východu. Ja som niekde čítal, že keby sme ich vzdelanosť porovnali s dnešným svetom, ako oceňujeme vzdelanosť ľudí teraz, v našej dobe, tak by sme im dali v tej dobe tituly predmeno i zameno. Vtedy sa to jednoducho hovorilo mudrci. Boli to vzdelanci. Boli to vzdelaní ľudia, milí priatelia. Neboli to niektorí, ktorí len tak si žili. Boli to ľudia, ktorí študovali hviezdy, študovali astronómiu, ale neboli to z vyvoleného národa. Oni nepoznali živého Boha. Oni nepoznali Boha, ako poznal izraelský národ. A predsa si nevšimol narodenie Krista. Boli to ľudia, ako by sme povedali, zo sveta. A predstavte si, že títo ľudia zo sveta zistili, že sa niečo deje iné vo svete. Zistili, že je tu hviezda. Chcem sa vás opýtať, či vy poznáte situáciu, ktorá sa deje teraz vo svete, že je nejaká iná? Či vy poznáte v situácii, ktorá sa deje dnes vo svete, že je blízko príchod Pána Ježiša Krista? Či vy poznáte, ste schopní rozpoznať ako títo mudrci, že prichádza vytrhnutie cirkvi? Títo mudrci videli hviezdu a zistili, že tá hviezda symbolizuje, že kráľ sa narodil. Král sa narodí, alebo narodil sa a ideme ho hľadať, lebo on je toho hodný, aby sme tam šli a priniesli mu dary. Ak si uvedomujeme, že niekto je veľký, tak ideme za ním. Ľudia sú zbláznení do niekoho, kto je populárny. A keď niekto populárny niekde vystupuje, tak idú na tie koncerty. Dokonca
Z východu Slovenska jdu až tam. Niektorý, kto vystupuje niekto, veľmi populárny, dáme tomu v Čechách, ľudia sadnú na vlak a idú do Čiech, aby videli toho populárneho človeka alebo populárnu skupinu. Títo mudrci videli, že toto dieťa je to... Svet oznamuje, už nie anieli nebo oznamuje, ale i stvorenstvo okolo nás oznamuje, že niekto iný sa narodil, niekto svätý, niekto mocný, že kráľ sa narodil. Rozumiete to? Chápete, že toto stvorenstvo hovorí? Ľudia hovoria, že sme už mali byť preč. 21. december prišiel a my sme stále tu, aj vy ste tu, pozerám. Poznáte časy biblické, kedy bude ten príchod Pána Ježiša Krista? Pozrime sa do Biblie. Hviezda oznamovala, že král je a inú, oni sa zbalili a oni idú do Betlehema, prídu do Betlehema a Herode sa zlakne, pretože nechce, aby mu niekto zobral kráľovstvo, ale Boh tu hovorí o kráľovstve inom. On je král. A hovoríme o tých troch daroch. A jeden z tých darov bolo zlato. Zlato predstavuje, že zlato sa v tej dobe dávalo iba kráľom. Bolo to niečo to najzácnejšie, to najväčšie, čo ste mohli dať, a tak ste priniesli zlato, aby ste ukázali, že ty si mocný vládca a král, ty si král, a tak ste mu priniesli zlato. Predstavte si, títo mudrci mu prinášajú zlato, pretože on je král. Títo mudrci mu druhý dar prinášajú kadidlo. V Biblii sa hovorí, že Ježiš Kristus je kňaz. Je veľkňaz. Rozumiete tomu? Veľkňaz. Oni mu prinášajú kadidlo. Kadidlo je použité na to, aby kňazi kadili v chrámoch. Toto bolo aj za doby izraelských. Za doby Pána Ježa Krista. Zachariáš šiel donútra a tam v dobe kadenia v chráme sa mu ukázal Gabriel, anjel Gabriel. A tomu donesli kadidlo, pretože on bol znamením, že je veľkňaz. Je kňaz. Ale donesli mu aj mirhu. Mirhu. A na čo sa používala mirha? Pri smrti. Pri smrti. A ten tretí dar hovorí o tom, že Ježiš Kristus zomre nie takou smrťou, obyčajnou, ale smrťou zvláštnou. Aby bolo zjavené, že je Boží syn, ktorý sníma hriechy sveta. Máme tu hviezdu, kde zem hovorí nebo a zem hovorí o sláve Božej. Král sa narodil. Pozrite sa na nebo a na zem a na situáciu vo svete a pochopte, že kráľ prichádza. Ale už nebude, už nepríde ako spasiteľ sveta. Príde ako sudca. Pozrite sa na anielov, ktorí zvestovali. Pozrite sa na človeka, Jozefa a Máriu, ktorí neignorovali túto zvesť, ale ju prijali. My môžeme urobiť dvoje. Buď túto zvesť prijať, alebo ju ignorovať. Buď povedať ako Mária, som dievka Pánova, použij si ma, k čomu si ma predurčil. Viete, že v Biblii je napísané, že Boh predurčil skutky pre nás? On pripravil, aby sme konali dobré skutky. To znamená, že s tebou a so mnou ráda, aby si konal dobré skutky. Ja by si konal dobré skutky k tomu, aby si sa dostal do neba. Pretože ak by sme sa dostali do neba dobrými skutkami, tak na čo prišiel Pán Ježiš Kristus? Tie skutky sú na to, aby sme hovorili ľuďom, kto sme, že sme novým stvorením, a aby sme tými skutkami oslavovali Boha. Čiže všetci hovoria, všetci sú v súlade s Božím plánom. V Biblii je napísané, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby každý, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Vianoce je úžasný, krásny príbeh, bratia a sestry. Boh Otec má nás tak veľmi rád, že posiela svojho syna, aby sa narodil. Satan robil všetko preto, aby zničil tento Boží plán, aby Ježiš Kristus sa nenarodil. A keď sa narodil, tak Satan prišiel ešte s ďalším plánom, cez Herodesa chcel zabiť toto dieťa Ježiša Krista. Chápete, že od Genesis, od prvej Mojžišovej, od založenia sveta, je tu úžasný boj Satana o to,
aby nestal sa tento deň. Vykinožiť, vyničiť izraelský národ za doby Mardochea. Zničiť! Prečo? Pretože on vedel, že Bůh si vyvolil Abraháma, židovský národ, aby skrze něho přišel spasitel světa Ježíš Kristus. A keď se narodil Pán Ježíš Kristus, tak Herodes vraví povraždit všetkých chlapcov do dvoch rokov. Chcel mať istotu, aby ten král byl zabitý. Satan robil všetko preto, aby táto dobrá zvěst sa nestala realitou, aby Ježíš Kristus nedokonal plán spasenia na kríži, ale on dokonal. A v ňom máme spasenie. V ňom máme spasenie. Bratia, sestry, sú štáty, sú krajiny, keď hovoríte alebo svedčíte, videli ste nejaký prípad a potrebujú svedkov, tak vás predvolajú pred súd, dajú vám Bibliu a dáte svoju ruku na Bibliu a hovoríte, budem hovoriť pravdu a len pravdu. Budem hovoriť pravdu a len pravdu. Či je tá pravda príjemná, alebo či je tá pravda nepríjemná, ja ju budem hovoriť. A tak prisahajú ľudia na Bibliu, že budem hovoriť pravdu a len pravdu. Viete, čo minule ockovi starosta mesta alebo obec poslala takú knižku. Dejiny Vavrišova. Alebo starí ľudia vo Vavrišove, čo píšu, aké boli zvyky a čo bolo. Ja som si ju otvoril, akurát som bol u ocka a začal som čítať, bratia a sestry. A možno ste aj vy už čítali túto knižku, niektorí doma. A viete, čo ma tam zaujalo? Tam bolo napísané. A tí, ktorí prisahali a zle prisahali, do roka zomreli. A ja som si bral, no aká nárek. Ako sa to povie? Poverčivosť. Ďakujem, ty mi tak veľmi pomáhaš. Na budúce budeš tu pri mne. Aká poverčivosť. A potom by tam bolo v zátvorke a to sa aj dialo. Viete čo, poverčivosť je poverčivosť, ale tam bolo v zátvorke a to sa aj dialo. Keď ľudia prisahali krivo, do roka zomreli. A v zátvorke a to sa aj dialo. Tak som si prečítal a bol som ticho. Potom zobral ocko knižku a začal čítať. A vy, ktorí poznáte môjho ocka, tak poznáte jeho pohyby a chovanie. Ocko číta a zrazu tým svojim prstom pozornil som a začal ocko čítať. A kto prisahal krivo, do roka zomrel. A toto sa aj dialo. Ocko mi povedal, kto prisahal krivo, do roka zomrel a toto sa tak neprisahajte krivo. Bratia, sestry, v Vavrišove sa doplní. Čo chcem povedať, bratia, sestry? Polopravda není pravda. Polopravda není pravda. Ak svedok, ktorý prišiel pred súd a dal na ruku Bibliu a na ruku na Bibliu a povedal, budem svedčiť pravdu a len pravdu a zakryl polovice pravdy, bratia, sestry, keď sa to zistilo, tento svedok bol obvinený, že nehovoril pravdu. Polopravda není celá pravda. Polopravda je, že zakrývate niečo. A tu je zvesť o Vianociach, tu je zvesť o Pánu Ježiši Kristu a Ježiš Kristus, Boh nám dáva verš, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal. Aby každý, kto verí v neho, potiaľto sa môžeme radovať. Potiaľto je zvesť Vianoc príjemná. Potiaľto je, radujte sa, sláva Bohu na výsostiach. Všetko o radostiach hovorí, král sa vám narodil. Radujte sa, sláva Bohu na radostiach. Úsmev na tvári, sú Vianoce, Boh poslal svojho syna. Ale tu nám príbeh nekončí. Lebo tak Boh miloval svet, že poslal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto verí v neho, a tu je to slovo, ktoré by sme najradšej vynechali, nezahynul. Preto som vám hovoril o tom, bratia, sestry, aké je dôležité hovoriť plnú pravdu. Nie len polopravdu. Dieťa sa nám narodilo, Ježiško sa nám narodil, la, la, la. Lebo tak Boh miloval svet, tak ťa veľmi miloval, že poslal svojho jednorodeného syna. Aby každý, kto verí v neho, každý, kto verí v neho, bratia, sestry, ale ten, čo neverí v neho, viete, čo sa s ním stane? Zahynie.
zahynie. Biblia hovorí, zahynieš. A Biblii čítame, a Bůh nemá záľubu smrti koho? Smrti koho? Smrti koho? Smrti bezbožníka, smrti hriešníka, toho, kto si robí, ako chce. Ten, kto si robí, ako chce, prekračuje Boží zákon. Nech sa stane tvoja vôľa ako v nebi, tak i na zemi. Mária povedala, nech sa stane vôľa Pánova. Jozef povedal, áno, idem, berem si Máriu za manželku. Anieli povedali, idem, poslúcham ťa, Boh, Pán neba i zeme, a idem zvestovať. Pastieri povedali, videli sme veľkú slávu, ideme hľadať kráľa a pokloniť sa mu. Pohanské národy, ktoré študovali, traja mudrci, ktorí študovali a zjavili, ukázala sa im hviezda a pochopili, kráľ sa ide narodil, zbalili sa, vzali svoje dary, museli zaplatiť veľké peniaze a išli. A ty človek, ty a ja, čo budeme robiť s touto zvesťou? Boh nemá záľubu v smrti hriešnika. To znamená, Boh nechce, aby si zomrel bez očistenia, bez prijatia Pána Ježiša Krista. Pretože to je smrť hriešnika. Ako som povedal, nie sme schopní sa dostať do neba dobrými skutkami. Ja vám to raz poviem, ale sme deti, raz poviem, no teraz vám to poviem, už som to vám asi raz povedal, že my sme traja súrodenci, Zlatka, Editka a ja. A v Biblii je napísané, keď ťa niekto nahnevá, máš mu odpustiť. A niekedy ma aj sestry nahnevali. Ja som bol dobrý, ja som ich nikdy nenahneval. Ale niekedy ma aj nahnevali. A ja som ich tiež nahneval. Ale som chcel konať Božiu vôľu a tak som šiel do Biblie. Keď ti niekto urobí zle 7-krát, Peter sa pýta, koľkokrát mu mám odpustiť? Paniš, koľkokrát mu mám odpustiť? A on mu povedal, 7? 10-krát 7? Alebo tak nejak to tak je však. No a som si to... 77-krát. Tak, je to jasne dosť. Prosím. Teraz som si to matematicky vyrátal a začal som si škrtať. Tak, nahnevala ma prvýkrát. Nahnevala ma druhýkrát. A nie tých 490 krát ma nahnevať, aby som konečne s čistým svedomím ju mohol potrestať. Poznali ste už niekoho, kto vás za deň nahneval tých, dajme tomu, 70 krát 7 krát? Predstavíte si, aby vás niekto 70 krát 7 nahneval? Pán Ježiš to nehovorí preto, aby ste si rátali, kto vás koľkokrát nahnevá. A potom, keď splní ten limit, tak kups na neho a teraz čistým svedomím. Pretože to nedosiahnete. Preto sa tu píše. Nie ste schopní. Ste hriešni. My sme hriešni. Pretože sa nahneváme jeden na druhého. A mnohokrát si neopustím. My sme hriešni, pretože v našich mysliach nerozmýšľame dobre. V našich skutkoch prekračujeme Boží zákon. Ježiš Kristus prišiel na to, aby ste mali život. Pánu Ježiš Kristus. Zjavenie v 1. evanjelia Jána v 12. verši je napísané. Ale tým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa deťmi Božími. Tým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa deťmi Božími. To je príbeh Boží. Boh poslal svojho syna, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal. Aby každý, kto verí v neho, nezahynul, ale mal život večný. Kto verí v neho ako v kráľa? Nie ako ja verím, že Boh existuje a robím si, čo chcem. Verím v neho ako kráľa, pretože verím v neho ako kráľa, tak ho poslúcham ako kráľa. Tak prijímam jeho zvesť spásy, pretože on je kráľ. Pretože ho uznávam za kráľa. A pretože ho milujem. Biblia hovorí, spasiteľ sa vám narodil. Spasiteľ Kristus Pán. Pamätajte na to, milí priatelia, bratia a sestry. Pripomíname si narodenie Ježiša Krista, Mesiáša, ktorého čakali Židia, o ktorom vedeli. A táto zvesť je zvestovaná i nám. Narodil sa vám dnes spasiteľ sveta. Ale čo s ním urobíš, je na tebe. Ale tým, ktorí ho prijali, Biblia hovorí, dal právo a moc stať sa deťmi Božími. Len tí, ktorí ho prijali vierou
Prijali ho vierou, prijali ho svojim životom, svojim srdcom. Ale tým, ktorí ho prijali, dal právo a moc stať sa deťmi Božími. A ako deti Božej, bratia a sestry, sme v ňom a máme večný život. Postaneme a budeme sa modliť. Počas modlitby rozmýšľajte o tom, kde vy stojíte v dobe Vianoc. Kde ste v dobe Vianoc? Nebeský Oče, ďakujeme Ti za Tvoju krásnu zväz. Ďakujeme Ti, že to nie je len zväz, ale je to skutočnosť. Ďakujeme Ti za to, že je to skutočnosť, ktorá sa udiala. Spasenie je dokonané. Syn sa narodil, král je nám daný. Spasenie je nám dané. Ďakujeme Ti, Hospodine, že táto zväz nebola zatajená pred nami, ale že sme ju mohli počuť a uveriť jej. Ty si spasiteľ sveta. Ty si môjim spasiteľom. V Teba dúfam. Na Tebe, Pane, staviam a prosím ťa, Hospodine, aby všetci, ktorí prišli dnes do tohto zhromaždenia, aby pochopili tento krásny plán. Aby len sa nežasli na týmto krásnym plánom, Hospodine, ale by ho prijali do svojho života. Teba, Pane Ježišu Kristu, ako Pána Spasiteľa, aby si sa stal ich spasiteľom. Aby mohli mať radosť nielen cez Vianoce, ale na veky vekov, tam, kde by s Tebou. Nech sa stane Tvoja vôľa medzi nami, Hospodine. O to ťa prosíme. Amen. Amen. Posadíme sa, bratia a sestry. Milí priatelia, ešte raz chcem poďakovať Pánu Bohu za túto príležitosť, že mohlo byť zvestované Jeho slovo. Ďakujem za službu a chcel by som pozbudiť vás všetkých, bratia a sestry a milí priatelia. Zapojte sa do programu. Bude Silvester, tak prosím, zajdite za bratom Julkom. Ak by ste chceli poslúžiť slovom, alebo hudbou, alebo niečím iným, ktorý ste tu a budete s nami, tak my budeme v Ružomberku, tak zapojte sa. Ja som minule zabudol oznámiť, ale ja to vravím často, že nie sme tu len my, aby sme slúžili. Sme tu navzájom, aby sme si slúžili. A tak nech nám Pán v tom pomáha. Na záver budeme spievať pieseň pod číslom 47. Pokoja, nech vás hráči dať pokoj každého času, každým spôsobom. Pán nech je so všetkými nami. Amen.